Ďalšia moja nejaká obrana, ktorú môžem využívať, je pohyb samozrejme. Ja nebudem len stáť jak v rece a nechať sa byť od supera, aj keď mám tu ten dvojkryt a tie kryty alebo bloky proti roundkickom nachodené na 100%, aj tak skôr či neskôr niečo tomu superovi prejde. Čiže ja nemôžem len stáť a nechať sa byť. Hej, ja sa samozrejme môžeme hýbať, tak ako som tu napríklad v ringu, tak máme stále nejaký priestor, v ktorom sa hýbeme, hej. Čiže veľmi dôležitý je aj pohyb. Samozrejme, prvá vec v tom pohybe je, že keď sme oproti súperovi, tak on keď je ľavák alebo pravák, furt sa mu točím okolo prednej nohy. Čiže mne by sa súper teoreticky mal točiť sem. To už je ako keby prvá tá fáza nejakej tej obrany, lebo keby pôjde sem, tak si bude nabiehať na moju tvrdú zadnú a môj tvrdý zadný roundkick. Ako náhle pôjde sem, tak je predpoklad, že moja predná ruka a predná noha nie je až taká tvrdá ako moja zadná, čiže ide na moju slabšiu stranu. To je prvá vec, čiže ja sa budem musieť za ním točiť. Čiže to je nejaká prvá vec, ktorú tiež riešim s pohybom. Hej. Zase ďalšia vec, ktorá je, môžem ustupovať, môžem tlačiť, môžem naznačovať, to môže byť tiež súčasť nejakej mojej hry. A čiže budem sa točiť súperovi, do ktorej strany, do ktorej mám, či idem proti ľavákovi alebo pravákovi, môžem cúvať. A ešte jedna veľmi dôležitá vec s tým pohybom, že ja nikdy nechcem veľa cúvať. Ako náhle budete veľa cúvať, to skoro stále narazíte na niečo. Hej? A ako náhle ja som na lanách, tak mne tu zostávajú už len dve možnosti, kam ísť, doľava alebo doprava. A už je to pre mňa nevýhoda, lebo nemôžem ísť dozadu. Hej? Čiže súper vie, že ja keď pojem sem, tak on ma bude skracovať. Hej, čiže to je ďalšia vec, na ktorú musím myslieť. Čiže ja rád robím, že ako náhle cúvam, 1, 2, 3 kroky a už idem do strany. Buď do jednej, alebo do druhej. Musíte mať aj to priestorové vnímanie a mať povedomie o tom, kde sa nachádzate v tom vašom priestore, kde boxujete, sparujete. Čiže už keď cítim, že už som v tejto polke, tak už idem do strany. Hej? A tu už zase ale nechcem ísť do lán. Ako náhle som v rohu, tak sa mi ešte zhoršuje vlastne. Mám obmedzenú mobilitu, lebo nemôžem ísť ani doľava, ani doprava, môžem ísť dopredu a to je zase oveľa komplikovanejšie sa dostať a ten súper ma môže v podstate jednoduchšie byť. Čiže pohyb ako obrana je veľmi určite dôležitý a treba vnímať, kde som, nebudem behať na lana, nebudem v podstate chodiť súperovi na tú zadnú ruku a nohu, na tú jeho zadnú tvrdú stranu, ale na druhú, že okolo prednej sa budem točiť. A toto by vám tiež mohlo pomôcť, či už začínať tie útoky, alebo v podstate aj v nejakej tej obrane. Ako náhle začnete brániť, že vás bije, spravíte blok a idem do strany. Hej? A proste už mi je lepšie, ako keď som bol tam. Čiže môžete na tom aj takto myslieť. A určite je dôležité zaradiť aj toto či už do tieňovania, či už pri pohybe na vreci. Nebudem len stáť pred ním a byť do neho, ale robiť všetky tieto veci dokopy.